Ahoj, ja vás dnes zdravím pri sledovaní ďalšej časti farmárskej návštevy. Tentokrát navštívim Ivana, ktorý zahrieva úplne nový traktor JCB Fast Track 8330 Icon, ktorý je agregovaný s kosami Pettinger, dve vzadu, jedna vpredu, čiže motýľ. Takže máme sa na čo tešiť. Ak sa vám videá páčia, zanechajte odber, komentár, like, budem veľmi rád. Majte sa pekne, čaute. Tam je aj drhlík na to. Čaute. Ahojte. Dnes vás zdravíme s Ivanom z traktora JCB Fast Track 8330 Icon. Je vlastne Ivan už ten úplne vlastne najnovší Fast Track, že? Áno. Z tých najväčších. Áno, toto je osličková rada, potom sú tie štvorkové tiež už najnovšie byla. Ale tuším, aj so štvorkovým si chodil, hejže, s postrekovačom, hejže. No, so starým typom, áno. Počkaj. Aj, ide dobre. So starým typom, hej? Mhm. Tam si väčšinou si s ním chodil striekať, alebo? No, väčšinou áno, len typo streky som na ňom robil. Hej. Ale v podstate kabína a všetko ostatné, tak to isté, len výkonnostná rada je nižšia. Hej, hej. No, 220 koní iba. Vlastne tá firma JCB Fast Track, oni vlastne teraz robia iba tú 4000-kovú radu. Áno. A tú vlastne, tú 8000-kovú, hej? Už áno. Potom vlastne oni nemajú vlastne ani nič okrem toho. Nemajú, ale majú v plánoch šeskovú radu ešte. Mhm, hej? Áno, že niečo možná, tým, za nejaký rok, dva roky by mali ísť. Nie, tak paráda. A vlastne JCB Fast Track, vlastne firma celkovo JCB, to sú Angličania? Áno. Mhm. Angličania, ešte aj smerovky tu mám na opačnej strane. Aha. Potom je problém kusok, keď si presadne do osobného auta, takže púšťam stierače. Trebalo si trošku zvyknúť. Tak, tak. Ale to si nedá zvyknúť. Keď dlho robí na Fast Tracku a že tie smerovky na pravej strane, tak problém je to. No a vlastne dneska kosíme trávu nedaleko Levoče, v takom kopci. A vlastne máme na traktore agregované kosy. Je to vlastne trojkombinácia. Pettinger Novakat A10, tuším si mi spomínal. A10 a vpredu 3-5 jednotky. 3-5 jednotka, hej. Mm. Takže tým pádom vpredu je záber koľko? No, vpredu mám 3,20 záber. Mm-hmm. A vzadu mám variabilitu od 9 metrov a 10 cm až do 10... No, jamky. Hej, až do 10 metrov. Hej. Takže tým pádom tie kosy sa dajú akože rozťahovať, dá sa nastaviť ten záber, hej? V podstate na tej rovine sa dajú rozťahnuť na tých 10 metrov, ja tu mám rozťahnuté iba na tých 9,20, lebo proste keď sú kopce, tak aj tak nekávajú také jazyčky. Hej, ale tým pádom, keď viacej rozťahneš tú kosu vzadu, tak vzniká aj širší riadok už? Aj širší riadok, ale v podstate viem si ho zregulovať tými pásmi, rýchlosťou pásu, že väčšiu rýchlosť tam dám, pustím väčší tlak oleja. A dohazuje to ďalej. A v podstate to aj záleží tak, že keď je veľa hmoty, tak ich nám práve že rozťahnuté zberáče sú na rezačke do široké, aby to rýchlejšie preskýňalo. Keď je málo hmoty, tak zase do seba, čím najbližšie, aby to zase nepreskýňalo. Vlastne sme ešte nepovedali, že vlastne tie kosy sú vybavené vlastne tým kondicionérom. A takisto vlastne s svrľovacím pásom, ktorý vlastne nám robí riadok. Dáva riadok, áno. Robí riadok. A ty ja mám kondicionéry prstové, proste lámacie. Tú hmotu
len po lámu. Aha. Kolegovia majú zase kondicionéry valcové, tie sú ideálne do luceriek a tak, že proste tam zase tú hmotu mačkajú, sláčajú. Niečo tu na to ani není treba, lebo to je tráva. Paráda. No a hmoty je, ako vidíš, no, tak tu je celkom momentálne je to paráda. Len sa nedá ísť rýchlo ešte v podstate, lebo niekde sú tak rozbité tie polia, že radšej opatrnejšie. Jasne. Rezačkaná aj tak nedobejne, takže... Presne. Takže kosy sú vybavené, vlastne sú v takej lepšej výbave už, hej? Áno. Momentálne síce nemám v takej dobrej výbave, lebo nemám isobus. Mám klasický ovládač, iba. Lebo predtým, čo som mal, boli s isobusom, ale som ich rozbil tu. Aha. Levoči. V týchto bojových podmienkach. No tak tu je to klasika, dve kosy musia za jednu sezónu odísť. Akože jedna odíde, no jedna, že sa pokazí tak. Nevydrží tu na nič, tu sú také dosť ťažké tie podmienky. Hej. A keď sa vlastne kupovali kosy, tak sa, ako bolo jednoznačné, že sa kupujú od firmy Petinger, alebo sa zvažovalo aj nad inou značkou? Ako? Keď sa vlastne brali kosy nové, či ste vlastne rozmýšľali aj nad nejakou inou značkou, či už? Rozmýšľali, áno, ešte nad Krome. Tak to tiež je špička, takže. Hej. A myslím si, že sú aj ľahšie tie kosy, lebo v podstate tieto kosy vážia, čelná váži 1400 a zadná váži 4 tony niečo. To je celkom dosť, no. Dosť je to aj. A ešte keď to má v kopcoch, akože po tých rovinách to potiahne aj menší traktor, ale v týchto kopcoch to potrebuje ten výkon väčší. Väčší výkon, hej. A ty už potom vlastne, Ivan, vzadu už podľa vlastne tých požiadaviek, či už chceš robiť riadok, alebo nechceš robiť riadok? Zákazník, áno, ako hej. Si aj zákazník povie a v druhej rade. Keď niekto chce, že iba rozhodiť, alebo len čisto zápas, není problém stlačiť tlačítko. No pásy dvihne. A pásy zdvihne a tým pádom už len čisto kosí. Robí tie záhony. Paráda. Ale dá sa ešte aj kondicionér. Po prípade, ak nikto nechce, že aby to drvilo, mliagalo alebo čo, tak môže sa ešte aj ten kondicionér zložiť dole a už zostane iba holá bosá kosa. Ale kondicionér už sa musí vlastne mechanicky odobrať, hej? Že už nefunguje tak, že sa nejako dvihne, alebo... Nie. To už vlastne... Ten už mechanicky. Najskôr proste pásy poskladá a potom ten kondicionér sa na kolieskách dá vysunúť a pokoj. Netrvá to nejak dlho, ale lepšie je mať, keď sú tie prípravky, tak to potom ide rýchlo. A dá sa aj kombinácia, aj na tieto kosy sa dajú, že ten kondicionér môžem ja tam založiť aj ten valcov, no a to tie mačkacie. Hej. Není problém. A to vlastne prečo sa používa? Dajme tomu na lucerky taký kondicionér, na trávie taký kondicionér. Máme veľa hmoty. Hej. Nestihlo rozhodiť. Nestihlo. Buď nestihlo, alebo namotalo na valec, proste veľa hmoty je. Alebo mi horia remene. No. Či problém. Vlastne teraz je Ivan, hej, že ten pás zvihnutý. Hej, proste vidíš na moce semka na medzi valec a tú tyčku a už. A ešte aj dokonca na kondicionér.
On to nám motá husto. Je toho veľa. Aj. Husté, husté je to proste. Tak sa človek aj zapotí kusok, no. No však práve. Pri robote. A to musíš akože úplne vyčistiť, hej? Ono to nepohne potom, hej? Keď... Nie, nepohne to. Môžem ti iba nepomôcť, keď máš takto to vyčistiť jedné? Nie, nehaj tam, nebude sa nič. Tak nielen kombajny chytajú medvede, ale no, aj kosač. Okay. Tak práve. A kondicionéry vlastne poháňajú hydromotory, hej? Áno. Nie, kondicionéry idú od remeňov, od prevodovky. Pásy iba sú poháňané hydropohľadom. Aha. Takže tu vlastne Ivan, máme tú prednú čelnú kosu. Áno. Keď sa pozrieme, ona takisto je, čo pozriem dole, tak je vidieť. A tu je kosa a vlastne za ňou je ten kondicionér, hej? Áno, proste kondicionér a maci. Mhm. A celkovo, keď sa môžeme opýtať, tak akože udržba takej žacie lišty je náročná, lebo... Nie, ale dá sa povedať, že na jeseň alebo zime, v zimnom období si ju pripravím a povymieniam, pozvárame, čo ešte treba. A denná... Ale náročná nie je. A denná udržba? No, jedine premázať pár mazmi za 15 minút. A vzadu vlastne skoro to isté, hej, len tam... Aj tiež tam 15 minút udržby a... Kontrola viac menej tých držiakov, že či to není polámané aspoň tu na... Tiež je to, no mohol som náhľať odklopené. Mm-hmm. Ale však vidno to, ako to vyzerá, ten prstový lámač. Aj. Tam je aj drhlík nad ním a proste tento takto hádže na ten dopravníkový pás, ktorý sme ešte nespomenuli. No. Iba na ten vlastne kondicionér, on vlastne kvôli čomu sa montuje na tie lišty? Podrví tú hmotu. Aha. A teoreticky aj prakticky skôr priskýňa hmota. Takisto aj tie mačkacie valce, ono to zmačkne, potlačí to, naruší tam tú štruktúru a skôr vyskýňa tie bile aj lístky, všetko. Takže hovorí, že potom, keď sú vlastne tie lucerky, tak tam sa potom dáva iný tým kondicionér už, hej? Áno, tam. On má tie prsty nejako inak riešené, alebo? On nemá prsty, to sú dva valce proti sebe a stláčajú hmotu. Aha, takže to už je tak urobené. To už je ináč. Mhm. To proste ako keby lisoval. A tu je vlastne ten dopravník, ten zhrňovací. Zhrňovací dopravník má možnosť dvoch rýchlostí, takisto môžem buď rýchlo podľa hmoty alebo šírky záberu, že aby mi tú hmotu ďalej dohazovalo do stredu. Alebo rezačkár ako chce, alebo firma, pre ktorú sa robí, aby, či chce, aby preskyňala, alebo
dávať ju viac menej do tej kopy. Jasné. A ty si vlastne ten, ten dopravník, vieš, keď vlastne nechceš hrnovať, tak sa vedia dvihnúť iba čisto oni, hej? A... Áno, a kosím ako normálne kosy. Uh-huh. Hladké. A niekde som aj videl, že tak robili, že vlastne kosil a išiel iba jeden dopravník. Uvrate si tak robia. Aby proste, keď rozhadzujú tú hmotu, tak aby to nevietalo po tých kriachoch, alebo už proste nezhrábe to tam. Uh-huh. Tak tým jedným pásom si to odhodí a už majú čisté okolo uvrati. Uh-huh. Nemajú straty na tých hmotách. Má to ešte predeľovací pás, ja keď to spustím proste, tak sa to sklopí. Aha. No v týchto kopcoch, aby zase tá hmota neprebehovala zase z jednej strany do druhej, tak to takto zamedzuje. Aha. Takže to je kvôli tomu, hej. Aj. Ináč táto kombinácia je dosť ťažká, no čelná kosa váži 1300 kg a zadná 4 tony, 4000 kg. Je to celkom dosť. Je to dosť a v týchto kopcoch to vyžaduje zase tento traktor. A na takú lištu vlastne, aký je požadovaný taký optimálny výkon traktora? Tak aj 200-koňový traktor to urobí v pohode. Mm-hmm. Ale už keď sú nejaké kopce, tak je asi dobré mať trošku nejakú rezervu. Dôležité je tu zase chladenie oleja. Aha. Lebo to aj tie hydropohony, tak dosť to zohrieva potom, aby to stihalo chladiť. Nie všetky traktory majú chladiče, alebo tak. Aj. Dobre, a s týmto som ja nemal také problémy. No. Tak Pettinger sú vlastne, by som povedal, že dosť spoľahlivé stroje a... A čo sa derie, tak to sa aj kazí. No však hej. To sa kazí. Ja dneska som mal poruchy. Či včera som mal jednu poruchu, dneska som mal ďalšiu. Ale behom 2 hodín sme to odstranili. No tak paráda. Ešte by som chcel dcéru pozdraviť, Janku a Ivku, aj vnúčika Matúška. Trošku práce. Ono sa nezdá, ale povyberať z také kondície nejakú takú travu. No teraz to išlo celkom pohodenie, keď je ešte aj viacej. Ale chvála Bohu, že sa podarilo. Som sa chcel vlastne Ivano pýtať, že tie kondicionéry, vlastne ten prstový a potom ten valcový, vlastne keď, čo robím, alebo kedy si mám kúpiť, aký ten kondicionér? Či to už vlastne tiež závisí od... No od družstva, no aké, ktoré chce, no niekto chce. Na lucerky je proste, valce sú ideálne. Ideálne, hej. A na luky ideálne zase toto. Zase tie prsty. Lebo táto trava je trochu mekšia a tie valce niekedy to akože nechcú brať. Hej. Nechcú to odoberať tú hmotu.
Vlastne na poli za nami reže rezačka Klas Jaguar 980. A vlastne nie, teraz tu je druhá. Pozerám. Teraz je tá druhá, tá menšia. Tá menšia je 800-ková rada. A druhá reže takisto niekde inde, alebo? No, Paťo predvčerom odišiel niekde ku Zvolenu. Aha. Mieskovec asi. Takže už zostala iba táto. Niečo len pomenej. Ivana, čo sa týka vlastne tohto traktora, tak sme spomínali, že je to vlastne ten najnovší Fasttrak 8330 Icon. Minulý rok si jazdil ešte s trošku staršími? Áno. To bolo vlastne také isté označenie, akurát nebol ten Icon už, hej? Nebol Icon, bol proste, nemal proste takúto výbavu. Mm-hmm. Mal proste len takú jednoduchú. Už teraz je to taká jednoduchá oproti tomuto. Proste aj. Tento je už vybavený tabletom. Aj, pozeráme, že... A je to tu veľa teraz tých možností nadstavovania proste ako... Je to už jednoduchšie. Aj. Takže už... traktor vlastne má výkon, koľko tu vychádza koni? 330. 330? 250 kW je. Mm-hmm, 250 kW, hej. Mm-hmm. 8,3 litrový mm-hmm. motor je v tom. Motor asi JCB Fasttrak, hejže? Áno. Majú svoj. A pneumatiky máš iba na tom aké? Neviem. A to vymažem. No. To vymažem. Ani neviem. V pohode. A vlastne, Ivan, čo sa týka prevodovky, tak tu vlastne čo je zač? No, už je tu montovaná Vario prevodovka. Mm-hmm. Proste ako ostatní, Fendi to už mávajú a tak proste. Ale je už riadená nejakým novým systémom. Mm-hmm. Neviem, Smart Transmission alebo niečo, takéto majú oni označenie. Ale zdá sa mi byť výhodnejšia a lepšia sa mi zdá byť táto prevodovka. Oproti tomu staršiemu, hej? Už proste aj tu už je viacej tých možností, funkcií na páke, či preraďovania, alebo už ktorú funkciu chcem, či chcem mať na páku, či chcem mať na plynový pedál. Už je tu toho viacej. Proste mám tu aj tú páku, všetko už mám rozkreslené, čo si môžem naprogramovať a tak ďalej. Je si vlastne tlačítka programovať. Áno, je to proste ako rýchla voľba, na lište sú tieto rýchle voľby. Od ISOBu sú nadstavenia uvraťovej. Sekvencia, alebo ako by som povedal, GPS je tu, ale proste to ešte je uzamknuté. Aj. To je ešte v riešení. Tento traktor má možnosť výbavy ešte aj kamerového systému, ale tu sa nemontoval. A potom tie nadstavovania hydraulik, každé individuálne. Takže keď bola vlastne kosa spojená s traktorom cez ten ISOBUS, tak ju vidíš vlastne na... Áno. Na tom monitore, vidím, hej? Vidím ju tu na obrazovke. Proste môžem si to takto prelistovať. To je dotykový displej. Tu mám, áno, tu mám tú uvraťovku. Klasické, tu je to ISOBUS. Mhm. Proste tu na už si môžem potom ovládať tým ISOBUSom. Na rade. Áno. Momentálne ho nemám. GPS je odstavená, toto sme už vraveli. Čo by som, klimatizáciu tu mám tiež ako na rýchlu voľbu, viacej je tu funkcií už ako bolo v predchádzajúcom, čo je tiež taká väčšia výhoda a hlavne, že je tichšia. Aha. Tiež predtým na tom starom to hučalo, všetko to vibrovali tie ventilátory a málo to zachladilo a dnes to tu ani nepočuť a kabina je krásne vychladená. Jasne. Potom funkcia ešte rádia. A telefón. Aj, pekná výbava. A ešte čo sa týka toho, ešte môžem si tu naponadstavovať tie náradia, ktorými chodívam. Mm-hmm. A už mi potom stačí len tú jednu predvoľbu stlačiť. Už mám vlastne nejaké, nastavenia áno, sú na, už pamäti, hej? V pamäti je to, áno, už len pozapájam hadice, už sú tam všetko. Tlaky, alebo kade čo možné, už je to tam ponadstavované. Hej, no, tak super. Aj tento displej pozerám, že pribudol oproti staršiemu. No tak tento je už len čisto informatívny. Mm-hmm. Ukazuje tam proste iba tlak vzduchu, teplotu vody, chladiacej kvapaliny.
palivo a debúčka. Debúčko. A ešte v podstate potom ukazuje Dačky predné vývodový riadeľ a zadný vývodový riadeľ. A upozorňuješ, potom sú ešte také ikonky, ktoré upozorňujú, že nejaké závady alebo čo. To sú vlastne také základné veci. Hej. Ale už na tom, predtým sa tu dalo všetko ešte preklikávať, už teraz tam nič, to teraz už vrajme len čisto informatívne a toto máme už také. No tak pekná, pekná výbava. A tu máš, pozerám vlastne... Ja som spokojný s týmto, no teraz vrajme. Pozerám, že vlastne kosíš podľa navigácie. Navigácia od Trimble a tu vlastne je monitor čisto len čo sa týka tej navigácie, čisto navigácie. No a domontovali ešte k tomu servoriadenie. Ich. Pokiaľ sa nedorieši úplne navigácia z traktora. Uh-huh. Ale s Trimble som dosť tiež takto spokojný. Mal som ju aj predtým v staršom type a... A išlo to dobre. Išlo to, fungovalo to perfektne. To je základ. Kamerky som si domontoval sám. Hej, pozerám, že hore ešte jeden monitor je na kamerky. Momentálne mám len dozadu na kosy a druhú kameru mám na vlečke. Super. Takže ty vlastne ako na ostatných, vlastne Ivan, s touto pakou, vlastne keď ťukneš dopredu, vlastne tak si... Pridám rýchlosť dozadu, uberiem. Keď chcem funkciu dozadu, tak len stlačím a len takisto dozadu, keď dopredu stlačím gombík a dá povel dopredu. Hej. A čisto vlastne dvíhanie kos, vlastne čisto len tam ten monitor, či vlastne aj na to máš niečo už? Nie. Dvíhanie kos mám tu na, stavené na tejto, no to všetko sú funkcie potom. To môžeš už nastaviť na tie funkcie. Áno, ale to už si potom tú rýchlu voľbu urobím a buď si ich pozmením. Momentálne som si práve že pozmenil, lebo som si teraz, predtým som mal nadstavené na pravej strane prednú kosu. A teraz som si to zmenil, tak sa kusok zase začína míliť. Ale to nevadí, človek si rýchlo zvykne. No a tu mám potom zase na ramena ešte nadstavené, lebo keď sú takéto veľké riadky, tak ešte musím, mám napred nadstavenú voľbu, koľko môžem maximum zodvihnúť, tak si ich pridvihujem ponad tie riadky a potom zase rýchlo spúšťam. Aj. Ako vravím, no je to tu na dosť, čo sa môže do tých pák naponadstavovať, no zatiaľ to ešte veľmi nemám využité, no na tých kosách je to asi len tak na takých 50%, ani to nie. Je tu kopec tých možností. No je, je. Môžem si tam vravím tie ramena, predné PTO, zadné PTO, štvorko, ako predný nálon, uzamknutie diferenciálu, potom tú hydrauliku ďalej a motora. Super. No a ešte v podstate potom, no okolo motora to je toto, že otáčky motora si môžem nastaviť. Koľko ani vám tu ešte zostáva? Ešte nejaké dni? No, nejaké dni. Momentálne asi mám tak vyše 900 hektárov do 1000 hektárov a začíname od piatku alebo od soboty by sme mali začínať zase od znova mláze. Takže... Aha, takže tamto, čo sme začínali prvé, tak už sa ide na novo, hej? Teraz pôjdeme zase na novo. A ešte plus nejaké odložené tie kozby, čo boli, čo teraz po novom je vymyslené. No a ešte tu, čo traktoru by som povedal, tak predná náprava už teraz nemá vynuté pružiny, ale má hydraulické odpruženie, čo môžem pri týchto kosách len zase pochváliť. Lebo ten traktor je aj v tých svahoch je pevnejší, lepšiu má stabilitu. Ešte na tých pružinách, keď som kosu zodvihol, tak traktor v podstate padol na tie dorazy a už to neprúžilo nič. Takže aj po cestách sa to lepšie správa. Hej, hej, hej. Kúsok je tvrdší, vravím, ale viac menej do týchto terénov je to ideálne. Hej. Hej. A ja pamätám, že na tých fazrákoch bolo vidno tie pružiny vpredu. No. A teraz to tu už nie je. Nie už. Vlastne. A myslím si, že aj košťale sú teraz viacej zosilené. Ja som predtým nemal síce problémy, povedali, že nie. Od akých 4000 a pre koľkých by sa mali meniť. Čo sa aj stalo, pri 5 som ja asi menil tie košťale. Aha.
proste sa to tiež vyvíja. Je to pekný stroj. Aj s touto, s touto kombináciou, s tými kosami to vyzerá veľmi pekne. A potom vlastne Ivan prideluje to, tak potom s tým traktorom robíš niečo iné, alebo ideš na iný stroj? Nie, už ani nepodielam na iný stroj. V podstate iba z tej jary idem na ten postrekovač. A potom už idem do tých kosiečiek a keď sa končí tá sezóna kozieb, tak do vlečky, do odvozov. Aj cez tie siláže potom na jeseň zvykneš tým traktorom voziť? Alebo respektíve budeš? Budem voziť. Pravdepodobne, ak sa niečo nezmení, tak budem ja odvážiť. Hej. A vlastne, nehovorili sme, tu sa vlastne jedná o služby Sun Trading. Áno. Takže vlastne vy ponúkate služby... Kompletné služby. Kompletné služby, hej. Od prípravy pôdy... Až po zber nejakých krmovín a... Po zber krmovín, mulčovanie, prísev, trávnikov, všetko takto. Takže široké spektrum brať. Dosť široké. Okrem kombajnov, kombajny nemáme. Kombajny nemáte, hej. Zatiaľ. Uvidíme do budúcnosti. Možná už na budúci rok niečo príde. A keď ten rok nám veľmi rýchlo uteká. Však a ja mám taký pocit, že tak mi to ide rýchlo tento rok, že ja neviem jak. Takže vlastne... A na tejto parcele Ivan si kosu sama, alebo pomáhal aj nejaký ešte iný traktor? Bol tu John Deere predtým. To bolo to 6R-ko tuším nové. Áno. Ten momentálne musel odísť domov, neviem čo sa stalo, takže odišiel preč. A tak u tej rezačke jednej stačí jedna stačí kosa. Stačí jedna kosa, hej. Predtým tu vlastne, ak si hovoril, boli dve rezačky, bola aj tá 900-ková rada, tak sám by si už asi nestihal kosiť, keby rezali dve rezačky a to nie, také už. To nie. Musí to byť tak kombinácia, jedna kosa, jedna rezačka, tak hej. To je optimálne, no to stačí úplne. Všetko to ovplyvňuje aj tak situácia na jame, ako sa na jame stíha. Momentálne aj tam stíhajú, takže rezačka ide od rána do večera tiež v kuse. Aj vlastne na jame sú takisto stroje od vás, hej? Áno. Jedné válce, pekolacie a kobák JCB. JCBčko. Vlastne máme toho roku veľmi pekné, nakoľko aj dosť by som povedal, že prší, takže... No, spočiatku sa obávali, že sa nenaplnia tie jamy. Ale už máme tretiu zaplnenú a štvrtá bude už pravdepodobne dneska polovica. Aj. Ak bude takto viacej moty, tak možno, že aj piata sa začne, ťažko povedať. A potom niekedy neskôr, ešte cez leto sa má prísť ešte raz? No, ako teraz stále pokračujeme ďalej. Ale není to koniec, ako nie, takže... Nie, nedá nám, že prestávku, že medzi travami a mládzami. Vlastne, ak si hovoril, že tam, kde ste začínali, tak tam... Tam ideme zase. Ideme zase. Dez, áno, kde sme začínali, tak zase už ide byť druhá pozba, tak. Ale hlásia nám nejaké tie daždíky, takže... Hej. Niečo trošku pôjde. Človek chce oddychnúť, nedá sa. No v podstate už skoro 2 týždne budeme preč. Zase. Včera nám sprchlo kúsok. Ale aj vás to vlastne zastavilo, alebo robili ste ďalej potom ešte? Včera po obede, čo sprchlo, tak nie, už sa neoplatilo. To padlo 9 mm, to akurát do rána vyslo alebo ofúkalo niečo. Ale bolo to v kopcoch, takže tam sme sa aj tak nevrátili, tak nám dali túto možnosť druhú. Rada. A od rezačky pozerám, že odváža tento Fast Track, to je tiež nový. Áno, toto je Igon tiež. Ajko. To je od Kuriačku. A potom ďalší. A ďalší s Jelskinom, či vás, s Jelskinom tiež je tam ten ďalší? Tiež a tam ten je už od vás?
Ktorý Fendt? Nie, čo je ďalší Fastback? Ešte jeden je? No, dva sú od kuriačku. Dva sú od kuriačku, hej? Áno, dva tieto DC-báky sú od kuriačku, hej. A Fendt je od La Suite. Takže ešte aj Fendt vozí, hej? Áno. A potom ešte pozerám, že stará Tatra 815. Áno, tu bola teraz. Tak teraz je hmoty dosť, tak... majú aj čo robiť. No je to aj dosť naďaleko, neviem, odtiaľ to je to asi... akých 8 km, no, alebo tak, 10 km jedna cesta. Takže... majú čo robiť. Tak, tak. Dobrý, Ivan, tak ja ti veľmi pekne ďakujem za video, že sme mali vlastne možnosť natočiť aj z tohto stroja niečo. Ako hovorím, súprava veľmi pekná, takže bolo to veľmi, veľmi pekne, veľmi zaujímavé. Jak si mi Ivan hovoril, nebudeme rozprávať, že by sa darilo, lebo si mi hovoril, že keď naposledy som povedal, že by sa darilo, tak... tak padla vlastne, kosa na kameň. Padla kosa na kameň, takže to radšej nebudeme nič okolo toho spomínať. Nie. Aby všetko fungovalo, jak má, pre istotu. Tak, tak, len to stačí povedať, ďakujem. Presne, takže ďakujem krásne, Ivan. Za takže, málo. Majte sa pekne, čaute. Ahojte.